Tak keby som nefigľoval, tak stratím identitu. No, prosím, tak. Celý tento štát je komédia, no a dlhá títo politici, všetci komediáni. Vážne, milí, sme tu na NAKA. Čo tu to robíme? Tu som bol. Ďakujem, pán Gašpar, za trošku vody. Tu som bol podať trestné oznámenie na Fígela. Je tam to strihne. No, predtávam videu to, ste videli to video, čo som dal, no. Prečo som to bol podať trestné oznámenie? Z jednoduchého dôvodu, že tu nikto z 5,5 milióna Slovákov sa nezaujíma, nie že nezaujíma sa, ale proste tu sme tak oblbnutí, tak sprostí, že tu, keď verejný činiteľ urobí totálnu pičovinu, totálnu zradu, kde svojvoľne súhlasí k likvidačným podmienkám nášho poľnohospodárstva, nikto sa ho na to nepýta. Nikto ho neberie na zodpovednosť. Tak veď ja, keď som začal ho naháňať už pred 2 rokmi, aby vysvetlil, prečo súhlasil tým podmienkam, keď vstupovali sme do Európskej únie, že 10 rokov po vstupe do Európskej únie nebudeme dostávať tie dotácie a medzi tým budú platiť na nás tie isté pravidlá predaja a poľnohospodárskych produktov ako v celej Európskej únie. To znamená, že oni tu budú predávať svoju dotovanú produkciu a naši budú musieť tiež predávať svoju nedotovanú produkciu. Takže on musel vedieť dopredu, že my sme zlikvidovaní. On musel vedieť dopredu. Veď to je to isté, aké by niekto vyjednal futbalový zápas, kde naše družstvo by prvý polčas malo len polovičný počet hráčov a druhý polčas by sme mali plný počet hráčov, ale keď to takéto niečo dojednáš, tak musíš vedieť, že zápas je dopredu prehraný. Pretože počas toho prvého polčasu, keď máme polovičný počet hráčov, toľko gólov nám nastrieľajú, že aj keď budeme mať druhý polčas plný počet hráčov, už to nedobehneme. A toto isté. Veď toto bol zámer zlikvidovať naše poľnohospodárstvo. On toto urobil a nikto ho do dnešného dňa nebral na zodpovednosť. Keď som ja ho nahňal už skoro 1,5 roka, už skoro 2 roky, aby jednoducho vysvetlil, prečo to urobil. Aj s jeho synom som dokonca kontaktoval, tam mám video s jeho synom, čo som spravil rozhovor, že aby vysvetlil, prečo to urobil. No tak miesto toho, aby vysvetlil, on odporúčal mi nejakú knihu. Tam som tú knihu zobral, tam to je v celom videu vysvetlené, nebudem to dorazť. Je to Slovensko na ceste do Európskej únie? Áno, sa to volá Slovensko na ceste do Európskej únie. Že tam sú tam všetky odpovede, nič tam nie je. Žiadna odpoveď. Jedinú odpoveď, čo on tam našiel, bolo, že tam Fico na ňo hovoril, že Fígel pri vyjednávaní prikyvoval a podpisoval. No, áno. Toto sa stalo. Proste dojednal niečo, čo keby urobili v Amerike, keby to urobili vo Francúzsku, keby to urobili v Nemecku, takéto podmienky, on by bol behom 20 minút mŕtvy po príchode späť do Ameriky, keby to pre amerických poľnohospodárov vyjednal takéto podmienky. Že by museli 10 rokov, by nemali tie dotácie ako konkurencia, ale konkurencia by mala dotácie, aby voľne predávala svoju produkciu. Však keď túto mu nechceli dať, nechceli súhlasiť, že budeme hneď dostávať tie dotácie, no tak mal povedať v poriadku, tak prvých 10 rokov vy tu alebo nebudete predávať vašu produkciu, alebo keď tu budete predávať, vaša produkcia bude podliehať tarifám, alebo clám, alebo jak to chcete nazvať, proste aby sa to vyrovnávalo. A všetky tieto poplatky z tarif, ktoré by inkasovali tu na Slovensku na ich produkciu, tak by išlo k našemu poľnohospodárstvu. Takže tu nemusel, tu nebol tlačený žiadnym iným. Proste tu sa dalo vyjednať podmienky také, že aj oni by boli spokojní, teda by nemuseli dávať tie dotácie, ale pritom naši poľnohospodári by boli ochránení tarifami alebo clámi na dovoz
tejto dotovanej produkcie. Takže by neboli naši zlikvidovaní. Ale toto on neurobil. On jednoducho súhlasil, že nebudeme mať tie podmienky a že títo hajzli budú tu predávať svoju dotovanú produkciu. A myslím, že čo? Zničenie nášho poľnohospodárstva. No a teraz po 10 rokoch, prečo toto bolo plánované, toto ničenie poľnohospodárstva? Pretože čo sa stalo? Počas týchto 10 rokov to hajzli zo západu, z Nemecka, z Holandska, z Dánska, Francúzska, skupovali tú pôdu. Dneska je tu vlastne obrovské tisícové hektáry pôdy. A čo robia? No tak dostávajú dotácie na pôdu. Totiž to celý švindel je v tom, že Európska únia nedáva dotácie na produkciu, ale na pôdu. A títo hajzli čo spravia? Zoberú, ukážu, koľko majú pôdy, dostanú dotácie miliónové, tie si strčia do vačku a zoberú si to von do Nemecka, do Francúzska, do Dánska, do Holandska. Ale v štatistikách Európskej únie to vykazuje, o, Slováci tohto roku toľko miliónov dostali dotácie na Slovensko, odišlo. No, vidíte, Slováci, ak sa máte dobre, koľko miliónov dostávate dotácie? Hovno dostávame my dotácie. Tí hajzli dostávajú na svoju pôdu, ktoré tie si potom strkajú do vlastného vačku niekde do za hranice. Jedine, čo sa tu deje, že to ukazuje v štatistikách Európskej únie, akože Slovensko dostáva toľko miliónov. Hovno dostáva, pretože tie dotácie nie sú na produkciu, ale na pôdu. To znamená, tá pôda je zarastená burinou, ale oni peniaze berú. Nič sa tu neprodukuje, ale oni peniaze berú na tú pôdu. Takže celý švindel, o toto išlo. Zničiť našu výrobu poľnohospodársku a zmociť sa naše pôdy, no a tak to teraz rižujú. No a kto za toto môže? Figel. Pretože keby Figel ochránil naše záujmy, keby povedal im v poriadku, ak nechcete nám dať tie dotácie, my vás nutiť nemôžeme, ale v tom prípade my zavedeme ochranné tarify pre našich poľnohospodárov, že vaša produkcia dotovaná bude clá, budú uvalené clá, alebo tarify, alebo jak to chcete nazvať, neviem, jak sa to odborne nazve, počas tých 10 rokov, zatiaľ čakáme na tie isté dotácie. A takto 10 rokov by boli naši poľnohospodári chránení, ich výroba by bola chránená a by nešlo zrujnovaniu. No a čo som ja chcel od Figela? Vysvetlenie. Pretože nikto, tuto sme jak nejakí idioti, jak nejaké kokoti, blázni, jak nejaké malé deti, ktorí si tu Figel si tu svojovolne vyjedná podmienky, ktoré likviduje naše poľnohospodárstvo a nikto neberie za to na zodpovednosť. Takže som išiel konečne na túto na NAKU za účelom podaného trestného oznámenia, aby potom bol nútený vysvetliť, prečo vyjednal tie podmienky. Lenže čo sa stalo? Čo sa stalo? Kocúrkovo. Moje podanie bolo zamietnuté a tuto mi dali kocúrkovské. Ty si bolo podať vlastne to trestné stíhanie za to vlastizradu na toho Figela, nie? Áno, som povedal to, že vlastne za vlastizradu, no, ktorú spáchal pri vyjednávaní. No a to bolo zamietnuté, ale proste... A oni to prijali, dali to na to protikorupčné, na to NAKU? Áno, dali to protikorupčnú, túto na NAKU nám lebo podali. Tvoja téza bola taká, že vlastne tá vlastizrada bola spáchaná tým, že... Súhlasil tým likvidačným podmienkám, ktoré vedel dopredu, že to zlikviduje. On za to smiešil tej Európskej únie a on dostal aj to potom ten post hlavného vyjednávača a potom aj toho komisára, tam tých 25 tisíc eur na mesiac. Takže dostal... to bola tá motivácia, preto aj bola podaná trestného oznámenia za nepriamu korupciu, pretože následne, keď skončil vyjednávanie, dostal fleka Európskej únie, ktoré platilo 25 tisíc eur mesačný plat. A mu ešte teraz prináleží penzia, ktorú bude dostávať neviem koľko, 7 tisíc alebo koľko tisíc bude dostávať penziu, keď pôjde do penzie. Takže on tu strašne vyrižoval na tejto zrade. Predtým bol chudiak, nemal ani halier, má 3 decka tu živiť, nemal ich ako zabezpečiť. No tak išiel, urobil túto vlastizradu, dostal 25 tisíc mesačne plat, no a teraz sa má dobre. Všetko je zničené, sa má dobre. No a tu prišlo takéto odôvodnenie. Tu si to potom prečítame, dáme to sem. Áno, dáme ti túto. Ja to si jem jak
technik dneska. Áno, on mi tu robí technickú pomoc. Lebo museli sme zobrať tieto, túto nás museli nechať na NAKE vo večerných hodinách. No, túto sme na NAKE, už máme tu známeho, tak nás tak tu nechali, že tu môžeme filmovať, ináč bez známosti, tu by sme neboli na NAKE dneska. No, to nepovedali nikomu, lebo potom nás tu nedajú na budúce. No, takže buďte ticho, než sa pôjde sťažovať. Vlastne Daňo je na NAKE, tam po záverečnej. Tu ti dám on, ne? Dobre. No, máš to uznesenie vlastne, lebo oni ti dneska zamietli, teraz dneska ti doručili vlastne. Áno, som to dostal. To uznesenie o zamietnutí trestného stíhania, áno, čiže trestné znamenia Ruda Vaského na poslanca Národnej rady Figeľa, nie? Z 15.1. sa odmieta, pretože vyjednávač pri vstupe Európskej únie súhlasil, že nebude dostávať pri 10 rokov po vstupe do EÚ také isté dotácie ako iné členské štáty EÚ, nie? Tak za to si ty vlastne podal. Áno. Čo spôsobilo, že slovenské poľnohospodárstvo bolo úplne zdevastované a 3000 ľudí v poľnohospodárstve stratilo zamestnanie. Začal sa práca ako komisár EÚ s platom 25 000 eur. Odmietam, natoľko nie je dôvod na začiatie trestného stíhania alebo postupu podľa paragrafu 197 odsek 2 trestného poriadku. Odôvodnenie, počkaj, tak to sa opakuje. Ano. Podanie bolo, počkaj, toto. Tak, a tu píše oznamovateľ, no tam popisuje to, čo si ty dal, že tu je to vlastne popísané, že nedostával tie dotácie, som si čítal, nie? Áno, že 300 000 ľudí v poradcovistých poľnohospodárstve stratilo zamestnanie následkom jeho konania, nie? Áno. Mnohí boli dohnaní k samovražde, malo katastrofálne následky pre niektorých ľudí. Toto konanie, ktoré sa dopustil pán Figeľ, má znaky trestného činu vlastizrady podľa paragrafu 311 trestného zákona. Pán Figeľ sa spolčil s cudzou mocou v tomto prípade za účelom zrujnovania slovenského poľnohospodárstva. Následne za túto vlastizradu dostal prácu ako komisára EÚ a z toho vyplýva, že pán Figeľ sa dopustil trestného činu neprávnej korupcie, kde ako komisár EÚ, dostával plat 25 000 eur. Trestnému oznámeniu nepredložil ani neoznačil žiadne dôkazy. Dôkazom uvedol len toľko, že tieto sú všeobecne známe a ľahko dostupné v voľne prístupných zdrojoch. Takže ako tak, ty si nedal. Áno. Aký dôkaz? Ja vám predložiť. Nie, to, dobre. No aký dôkaz ja mám predložiť do prdele? Keď každý vie, že on bol vyjednávač. To mám dokazovať nos medzi očami? Ale tam si mali zobrať hlavne ten policajt, vieš, lebo ty, keď vieš, že sa nejaký trestný čin stane, tak ty nemôžeš všetky dôkazy ani predkladať, hej? To práve tým dokazovaním má robiť ten policajt. To presne znamená, tak, mal ho predvolať. On predvolať, alebo si vyžiadať medzi tým zmluvou o prístupovom rokovaní GU, hej, lebo to je základný dôkaz, hej? Tá prístupová zmluva vlastne, čo bola tá ústavná, čo sme pristúpili k tej Európskej únie, hej? Takže on si to mal vyžiadať. To ty máš teraz mu nosiť 100 kg dokladov, rozumieš, hej? Ty nesi zase nejaký zneužívač, že by si každú vec hlásil, hej? Ty nalásiš, jak je toto závažná vec, hej? A policia má k tomu ľahší prístup ako ty, tak si to má zabezpečiť, hej? Ty si znesol tú tézu. Tak to ten vyšetrovateľ mal si tie dôkazy vyžiadať, ak neveril, že on bol vyjednávač. Áno. Ak neveril. Áno. No. Takže pracovnú zmluvu si mal dnes. Ak spochyboval v prospech Figeľa, ja neverím, že Figeľ by toto vyjednal. Však dobre, ale tam si to vyžiadaj. No. Vyžiadaj. No. Však on mal vedieť. No. A tu píše ti ďalej. A potom vyhodnotenie a posledný obsah trestného oznámenia som dospel k záveru, že jeho podstatou je subjektívne podozrenie oznamovateľa, že hlavný vyjednávač SR v rámci prístupových rokovaní o vstupe SR do EÚ Jan Figeľ úmyselne konal proti záujmom SR, keď vyjednal a súhlasil. Ale to je to isté, už tam sa číta. Áno, to sa očíta. No. A teraz je toto po analýze čítaj. No, takže počkaj, vyhodnotenie posledný obsah, že je subjektívne. Takže on, miesto toho, aby išiel vyšetrovať, či ozaj, keď pochyboval, či ozaj on bol vyjednávač, tak to si mohol vyšetriť, si mohol vyžiadať, jak si povedal, tú zmluvu prístupu k tej Európskej únie. Áno, prístupu k Európskej únie, to si mohol vyžiadať, ak pochyboval. Ak si myslíš, že to je moje subjektívne. A miesto toho tu hovorí, že či to bolo subjektívne, alebo nebolo subjektívne, to je bezpredmetné, či to subjektívne. On si to mal
vyžiadať a zistiť, či je to subjektívne, alebo či je to objektívne. A nie, tuto my tu písať, že dospel záveru, že je subjektívne. Ako mohol dospieť tam záveru, keď si on nevedel, že on nevie do dnešného dňa, že Figel vyjednával? To píše ďalej, že po analýze toho trestného oznámenia môžu konštatovať, že sa stavia do vzájomnej súvislosti určité objektívne fakty s celým radom, ale subjektívnych domienok ako, hej, a špekulácií, ktoré si vznesol, ktoré sú v dôsledku toho celku konanie majúce znaky trestného činu. Hej, že ty si... A čo to je, aké špekulácie? To je špekulácia, že Figel dostal 25 000 eur mesačný plat následne po tejto vlastizrade? To je špekulácia subjektívna? To je verejne známa skutočnosť. Verejne známa skutočnosť. To piče. Verejne známa skutočnosť. To je subjektívne, že on vie na 10 rokov nebudeme dostávať tie dotácie? To je verejne známa skutočnosť. Toto máme ísť teraz dokazovať, že on ozaj bol vyjednávať, že on ozaj dostal 25 000 eur mesačný plat? No. To čo má byť? Toto nie je kauza Gorila, kde tu niekto popiera, o, to je hlas podobný Ficovi. Tam to treba dokázať, či je to ozaj ten Fico, ale to, v tomto prípade, keby som ja tvrdil, že to je hlas podobný Ficovi, no to je subjektívny názor pana Vaského, že on si myslí, že to je hlas podobný Ficovi. Ale tutok, tutok idete hovoriť o mojom subjektívnom názore na vec, ktorá je všeobecne známa, na ktoré netreba žiadne dôkazové konanie. Práve, že na toto netreba žiadne dôkazové konanie, toto už malo byť na súde dávno. Pretože tu netreba žiadne dôkazové konanie do piče. No, a to tu ďalej. To zase píše, že subjektívne úvahy. Toto sú o tom Figelovi. O subjektívne úvahy. Aké subjektívne úvahy? Subjektívne úvahy bolo, keby som ja tu uvažoval, či ten hlas na telefóne je hlas Fica, alebo nie je hlas Fica. Áno, to sú moje subjektívne úvahy. Ja som nie odborník na hlas, ja som nie odborník na, na záznamovú techniku. To by bolo moje subjektívne úvahy, áno. Vásky tu mal subjektívne úvahy, že to bol Ficov hlas na telefóne, ale on není odborník na elektroniku, on není odborník na hlas a čo? Tam od subjektívne úvahy pošli Váskeho preč. No, no. Ale nie, čo sa týka tejto vlastizrady do piče. No. Čo to tu mieša subjektívne úvahy? Absolútne to nemá nič s mojimi subjektívnymi úvahmi. To sú jasne dokázateľné veci, ktoré sú všeobecne známe. Potom ďalej, čo toto píše? Tam sa opakuje, aj tu píše. Oznamovateľ však o takom konaní Figela nepredložil ani neoznačil žiadne relevantné dôkazy, ale sa obmedzil len na všeobecné konštatovanie. Hej? Lebo ty iba... Áno, však... Lebo ty si nedesol tabuľky, on hovorí, že si nedesol tie tabuľky. A čo som tu mal ja nosiť? Čo som tu mal ja nosiť? To, že... No, proste... Áno. A že celkovo v tom kontexte trestného oznámenia sú to subjektívne názory, domnenky, vývoj smerovania stav slovenského hospodárstva, ktoré považuje za zdevastované. Že ty považuješ, áno, že to je tvoj subjektívny dojem. Takže nie, toto, že celý Žitný ostrov je zdevastované, že sú tu pozakrývaná orná pôda solárnymi kolektormi, že tu sú družstva zničené, to je môj subjektívny názor, to je fakt, to je skutočnosť. To piče. K ďalšiemu tvrdeniu oznamateľa, že Figel dostal funkciu komisára len preto, že sa súdil s pôsobnou mocou pri vyjednávaní podmienok, je pri absencii predloženia akýchkoľvek dôkazov možné uvieť len toľko, že tvrdenie v kontexte obsahu vyznieva ako domnienka, špekulácia alebo konšpiračná teória. Jaká konšpiračná teória? To, že dostal 25 000, to ja špekulujem. No, veď to je fakt, to je skutočnosť, to je všeobecne známa skutočnosť do piče. Čo to má špekulácia? To nie je špekulácia do piče. Keď vidím niekoho, keď Figel sa vyserie na chodník a tamto vidí milión ľudí a je to ešte na televíznej kamere záber, ako Figel sere na chodník a ja poviem, Figel je proste idiot, je to prasa, je to debil, ktorý sere na chodník. To není moja špekulácia, to není moja domnienka. To je fakt, ktorého svedka boli milióny ľudí, ktoré je nahraté na kamere. Nemôže toto označiť za moju špekuláciu do piče.
Špekulácia by bola, keby bolo hovno na chodníku, nikto by nevedel, že to Figel sa tam vystral. Nikto by to vedel, len ja by som Figela videl chodiť išieť okolo. Aby som povedal, o, tuto je hovno a práve som videl Figela odtiaľ odchádzať. To sa asi tam Figel vystral na ten chodník. To sa musel Figel, lebo ja som tam videl okolo ísť. Tak... Ale to je špekulácia, to je domienka, pretože nikto toho Figela nevidel srať na ten chodník. Tak áno, to je domienka, špekulácia. Ja keby som tu podal na ňo trestné oznámenie, že je tu sere na chodníku, tak áno. Vásky tu špekuluje domienka. Ale nie, keď to milión ľudí vidí, ako sere na chodník. Nie, keď to kamery vidia, všetci to vidia, že on na to chodí sere. To už není špekulácia, to už není domienka. No, takže takéto pičoviny. Pičoviny, ktoré sú, nemajú žiadnu relevanciu k môjmu podaj trestnému oznámeniu. To sú len výhovorky. No. No, tu ti ďalej pokračuje, pán vyšetrovateľ. No. Že na taký úsudok máš právo, vidíš? Toto kričíš, ale hovoríš, že máš právo. Súčasne však, ale... A však dobre, to není o mne. V tomto smere treba pripomenúť, že skutok určité okolnosti, ktoré sa udiali a nestávajú za trestným činom len preto, že to ako za trestný čin označí oznamovateľ, hej? Trestné oznámenie, akože ty. Oznamovateľ má právo na podanie trestného oznámenia a orgány činné v trestnom konaní majú následne povinnosť sa zaoberať a rozhodnúť, tak ako on aj rozhodol. Áno, majú sa zaoberať, len sa nezaoberali. Keby sa zaoberali, by si predvolali Figela a Figel by musel dať podať vysvetlenie, prečo to urobil. Sa nezaoberali. Figel nebol predvolaný, Figel nepodal vysvetlenie, prečo k týmto podmienkám pristúpil. No. To iba ďalej iba konštatuje, že máš na to zákonný nárok podať trestného oznámenia. No dobre, tak viem, že mám to nárok, to mi nemusel sem písať. Prešetriť. No ale tu ti píše ďalšiu podstatnú vec. No. Ak policajt po prijatí zistí, že potrebné ho doplniť a tak ďalej, alebo vykonať výsluch oznamovateľa alebo poškodeného, alebo vyžiadaním písomných dokladov od oznamovateľa alebo iného orgánu, prokurátor alebo policajt môže vypočuť osobu, ktorá sa na základe do trestného oznámenia, hej, je potrebné k okolnostiam a tak ďalej. Pretože podanie neobsahuje žiadne právne významné skutočnosti, ako to, že ty píšeš, z ktorej by vyplývalo podozrenie z protiprávneho konania, majúceho znaky ako toho trestného činu. Nebol dôvod na doplnenie podania, hej, či teraz vysvetľuje, že nemusel ťa vyzvať, že by niečo chcel doplniť, hej, lebo videl z prvého toho, že to je zmetočné trestné oznámenie, hej, ti on to povedal. Akože neobsahuje žiadne právne významné skutočnosti. Zlikvidovanie slovenského poľnohospodára to nie je právna skutočnosť, dopíče? To čo? To naozaj nevie, čo sa s družstvami stalo? Že tu skrachovali družstva? Tá tu píše, že po vyhodnotení obsahu podania vzhľadom jeho obsahu v zmysle paragraf 62 odsek 1 trestného poriadku možno konštatovať, že z jeho obsahu nevyplýva konkrétne podozrenie zo žiadnych trestných činov uvedených v osobitnej časti trestného zákona. Možno konštatovať. Áno. Možno. A preto ste konštatovali, pretože je to možné? Tak o čo tu ide? Vám ide o konštatovanie? Vám nejde o vyšetrenie? Vám nejde o to, aby podal vysvetlenie, prečo to urobil? Ale pretože je možno konštatovať, no tak idem konštatovať. Pán vyšetrovateľ, čo keď máte možnosť konštatovať? Nemali ste konštatovať, pretože tu jasne, čo on urobil. Následky sú všeobecne známe. Sme stratili potravinovú sebestačnosť. A ja tu píše, zisteniu, či bol spáchaný konkrétny trestný čin, je potrebné zistiť všetky skutočnosti a okolnosti dôležité na aplikovanie danej právnej normy. Oznamovateľ v oznámení neuvádza žiadne konkrétne skutočnosti, na základe ktorých by bolo možné v danej veci postupovať podľa paragrafu 199 odsek 1 trestného poriadku a začať trestné stíhanie, a to preto, že podľa paragrafu 199 odsek 3 trestného poriadku uznesenie o začatí trestného stíhania musí obsahovať opis skutku s uvedením miesta, času, prípade iných okolností, za akým k nemu došlo. A aký trestný čin v tomto skutku ide a jeho zákonným pomenovaním a uvedením príslušného odstavenia trestného zákona. Ďalšie mambo jumpo. No, tuto píše, že uznesenie o začatí trestného stíhania musí obsahovať opis skutku s uvedením miesta, času, prípade iných okolností, za akých k nemu došlo. No tak dobre.
Ja sa nehádam, že uznesenie nemá to obsahovať. No tak ste to tam mali dať do piče, do toho uznesenia. Ste si mali urobiť robotu, čo ste potrebovali, ste mali vyžiadať. Ak ste potrebovali vyžiadať zmluvu o prístupe do Európskej únie, čo podpisoval Figel, no tak ste to mali vyžiadať do piče. Ak neveríte, že Figel to vyjednal. Ak ste mali pochybnosť, že Figel vyjednal, to ste mali spraviť. A nie je to potom písať, že musíte sa ho začať trestného stíhania, čo musí obsahovať. Tak dobre, keď to musí obsahovať, tak ste to mali zadovážiť do piče. Zadovážiť ste to mali. Pretože podľa paragrafu 199, odsek 3 trestného poriadku, to má obsahovať. No tak ste to mali spraviť. A tu vlastne píšete, že to nespravili do piče. Tuto píšu mne do odôvodnenia, že vlastne oni nezadovážili. Opis skutku nezadovážili. S uvedením miesta nezadovážili, čas nezadovážili, prípadne iných okolností, za akých k nemu došlo. Však to ste mohli zadovážiť. Presný čas, tam ste si mali vyžiadať túto prístupovú zmluvu a tam bol čas, miesto, kde tá zmluva bola podpísaná. Či to bolo v Bruseli, či to bolo v Piči niekde, tam to bolo, aj tam bol aj presný čas, aj dátum. No ja neviem presný dátum, kedy to Figel podpisoval, ja neviem presný čas, neviem, či to bolo v Bruseli, či to bolo v Londýne, alebo krepi, či to bolo, ja sa niečo neviem, ale to ste si mali zistiť vy do piče. No, že tuto píše, že vraj, čo má obsahovať uznesenie o začiatku trestného stíhania, však na krú piču mne to píšete do odôvodnenia. No. Keď vy viete, čo to má obsahovať, tak sa to mali zohnať a nie mne to tu písať, že toto má obsahovať. No do piče. Kurva. To je. Tak u blbých. Toto je Keystone Cupsový. Počkaj, daj to tam ešte. Tak tu vidí strážnych znaky, tak nás už nepustí. O jo, zákonník, no počkaj. Keď to sa ti poposúva trošku. Z citovaného ustanovenia teda vyplýva, že skutok uznesený musí byť vymedzený jasne. Dobre. Na čo mi sa píše, čo má obsahovať v uznesení? Ja to uznesenie nerobím. To vy robíte to uznesenie, kokoti. A nie mne tu to písať, čo to má obsahovať. Uznesenie, čo má obsahovať. No tak citovaná ustanovenia teda vyplýva, že skutok uznesenie musí byť vymedzený jasne, určitý a nezmeniteľné. No tak ste to mali vymeziť jasne, určitý a nezameniteľné. Tak to si mali urobiť domácu úlohu do piče. No. Na základe obsahu anonymného podania nie je možné sformulovať. To nebolo anonymné podanie do piče. Ja som nebolo anonymné podanie, ja som tam išiel s mojím menom. Ste vedeli, kto to podal, to nie je anonymné podanie do piče. A čo teraz ešte tu píš? Že na základe obsahu anonymného podania nie je možné sformulovať skutkový základ. Dobre, však to nebolo anonymné podanie. A čo ešte? Pretože informácie uvádzané v podaní neobsahujú žiadne konkrétne skutočnosti a z hľadiska trestného konania nemajú dôkazový význam, najmä preto, že majú len charakter domienok. To nie je domienka, zase sme tu, zase sme späť. Kolom dokola chodíme to. To, že Figel bol vyjednávač, nie je domienka. To je fakt, to je skutočnosť. To, že čo Figel vyjednal, že 10 rokov nebude dostávať tie isté dotácie ako naši konkurenti, to nie je domienka, to je fakt, to je skutočnosť. To, že Figel dostal 25 000 eur mesačný plat, to nie je domienka, to je skutočnosť do piče. Jaké kokoty? Dále, skutkovou podstatou trestného činu rozumieme súhrn konkrétnych znakov, ktoré charakterizujú určité ľudské správanie ako konkrétny trestný čin. Pričom každá skutková podstata trestného činu obsahuje znaky charakterizujúce objekt trestného činu, objektívnu stránku trestného činu, subjekt trestného činu a subjektívnu stránku trestného činu. Však, dobre. Dobre. Dostal plat. Dobre. Dostal plat, čo urobil. To je všetko verejné znamená, keď si potrebovali detaily mať, o koľkej hodine to podpísal, kde to podpísal a jaký dátum to podpísal, tak to si mali vyžiadať tieto detaily, ale ostatné je všetko verejné, známe do piče. A čo? Že ak nie je dôvod na začiatie trestného stíhania, to všetko dookola. A všetky, áno, to dookola tie isto bullshit, všetky tieto znaky tvoria jednotný celok, áno. Všetky tieto znaky tvoria jednotný celok, tak ste si ich mali zadovážiť do piče. A Figel by bol v base, už by bol pred súdom, kurva. Nič. Do piče. No, tak to ti vás zhrnul na konci ešte. No. S poukazom na vyššie uvedenie skutočnosti som došiel k záveru, že trestné oznámenie Ruhova Vaskového dňa 15.1. nevyplýva žiadne konkrétne skutočnosti.
ktoré by sa zakladali na naplnenie zákonných znakov skutkovej podstaty niektorých trestných činov uvedených v osobitnej časti trestného zákona, tým odôvodnením postupoval paragraf 199 odsek 1 trestného poriadku. Preto som rovnal tak, že ako je uvedené vo výrokovej časti toho uznesenia, no prvý tomu je prísnosť sťažnosť do 3 dní, no. Takže takto. Totálny bullshit. Neurobil si svoju robotu, ktorú mal vyšetrovateľ urobiť, a takto to zahodil. A ide mi tu on konštatovať toto a konštatovať piču a do piči. Tu tam máme reklamu. To je do piče. Takže tak. No, takže vidíte. Takže ideme ešte s právnikom prekonzultovať. Ja ti poviem jednu vec, pozri sem. Ja dneska si tu robím si asistenta, ale... Až áno, asistenta režie. Ale tu ja sa pozriem. Tak tam teraz my ti tam necháme spísať, do troch dní podáš sťažnosť a potom budem musieť prečítať prokurátor, lebo môj názor je taký, ja som pozeral zbežne, hej. Ako či je to tak, ako píše on, alebo ako tvrdí ty, a nech sa vyjadri prokurátor, hej, pretože on tam mal minimálne napísať, ako sme nejaké základné skutočnosti a základné, čo to zastavilo, lebo to boli vaše obecné veci tam boli. Áno, všeobecné veci, čo môže môže to zastaviť, tak dobre, môže to zastaviť, tak to zastavil. A tu nejaký inžinier, vidíš, ako bez urážky, ako, hej, Ingroman Beňa, hej. Ja vždy sa hovorím, že takéto uznesenia majú robiť osoby správnym vzdelaním, vieš, ako, hej. Keď to bol Judr, Mgr, alebo niečo také, čo trochu má právny rozhľad, hej, ale väčšinou, ja som videl, ak tie trestné oznámenia píšu, a to väčšina prepisujú tie muštry, čo tam majú, hej, oni poprepisujú, povie, ťažko preukázať, subjektivita, objektivita, tamto, oné, rozumieš, a nič toho. Áno, subjektívny, Vasko, subjektívny názor. Subjektívny názor založený na fakte, na verejne známom, ano. Fakte, verejnom známom, skutočnosti, na ktoré netreba do žiadne dôkazové konanie. Preto on už mal sedieť v base fígel, pretože čo urobil, na to netreba žiadne dôkazové konanie. Tak ono to je taký špecifický trestný čin, hej. Tá vlastizrada, čo ty si tam napísal, lebo no, toto však... za vlastizradu, neviem, či bol niekto vôbec odsúdený za niekedy. To, tu nemajú skúsenosť týchto no. Hajzlov, sú stíhať za vlastizradu, to nemajú skúsenosť. Ano. Ani tento inžinier Roman Beňa nemá. Kradnú tie kukurice, alebo hrušiek. Áno, keby kukuricu ukradol, už sedí v base. Áno, ale toto je také... Spácha vlastizradu, zničí celé podotáctvo, není v base. Niekto ukradne miliardu, a bežný človek si to nevie predstaviť, hej, tak je taký policajt dostane trestné oznámenie za vlastizradu, hej. Hej, podľa mňa by to mohli ako aj ďalšie trestné činy by to mohli byť, alebo tam mohol rozpísať, že ešte aké by prichádzali do úvahy, lebo to nemusel hneď prijať vlastizrada, ale on si tu vlastizradu ani nevie predstaviť možno, vieš, no. On možno aj nevie, jak sa dá vlastizrada spáchať, vieš, ako, no. Keď ty si to napísal, hej, čiže fakt jeho nemajú si skúsenosť, podľa mňa, no. Lebo ja si nepamätám, že by, ako ja som právnik, ako dáme to pozrieť tomu trestnému právnikovi, hej, a uvidíme, že čo, ale ja by som, aj keby neviem, čo bolo, každému doporučujem podať sťažnosť do 3 dní, ako tebe teraz, hej. A nech sa podpíše potom prokurátor po to, hej. No, a uvidíme, čo prokurátor, ktorý je známy práva, by mal byť známy prokurátor práva. Musí mať právne vzdelanie. A vie, čo je paragraf 311, uvidíme. Takže dáme... Jasné, dobre, jasné. No, tak neuvidíme. Takže 3 dní máme, uvidíme. A keď právnik, študovaný právnik, dobre, tento vyšetrovateľ, neni študovaný právnik. Ináč, čo to je zaujímavé a čo ja vždy... Ale uvidíme, čo prokurátora s týmto spraví. Ja kurva, to... keď prokurátor to zamietne, tak sa piči. Tak toto bude. Toto tak bude. Ja vždy tvrdím jednu vec, aj tú trojdňovú lehotu, hej. Ty znesú obvinenie, hej, závažné nejaké, a ty máš iba 3 lehoty na sťažnosť, hej. A, 3 dní. Aj tu máš 3 dní, keď ti ho zastavia napríklad, tu trestné, hej. Prečo tam nie je aspoň 10 dní, lebo niekedy človek sa nestíde spamätať, vieš, koľkokrát mne znesli obvinenie a museli a hneď do troch dní musíš písať, advokáta nájsť, hej. To je taký stres a tak krátka lehota, že keď advokát si nestihne poriadne naštudovať tie materiály, aby mohol podať kvalifikované sťažnosť napríklad, hej. A prečo oni majú 30 dní, ty máš 33 dní iba, hej, príklad, hej, že tie lehoty sú fakt extrémne krátke a mali by sa prehodnotiť aspoň na 50 dní, aby sa predĺžili, hej. Lebo teraz už dneska máš už prvý deň, zajtra začína plynúť prvý deň, druhý, tretí, hej, a tu, keď chceš nejaké kvalifikované sťažnosť napísať, ani si to človek nesmie nastudovať. Ale aj tuto mal ten policajt prísť, podľa mňa, vieš, a som môžem príklad, hej, že nemôže dojsť k ničeniu poľnohospodárstva, lebo toľko nových podnikov vzniklo na Slovensku, že sa im to darí, hej. Že tu je opačný efekt, tu jeden poľnohospodársky podnik po druhom
začali kapať, hej, odkedy sme tam vošli, hej, už vtedy kapali a potom začali ešte viac, lebo nestihali konkurovať iným, čo mali dotácie za tie výrobky, ne? No, hej, ale mohol urobiť aspoň nejaké základné zistenie, alebo aspoň raz toho Figela vypočuť, hej. Áno, aspoň pán Figel... predvolať, pán Figel, prečo si to súhlasil? Áno, hej, ale som sa opýtať, hej, bolo na niečo sľúbené, priamo, nepriamo, už aspoň nejaká výpoveď by bola, hej. No. Len to si z nás robia srandu, ako videli, prišiel Vasky, podal oznámenie, hej, a radšej čím skôr zostala to zmietnúť, že ako čo. Takže uvidíme, čo, aké odôvodnenie, ak to zamietne prokuratúra, aké odôvodnenie, a toto už potom právnik bude zamietať, a to, ak to právnik si dá robiť odôvodnenie, to bude takto vykrútené, to bude takto prekrútené, ak bude to prekrútené ako paragraf, a my to... Podpíše. Áno, sa podpíše po to a my to budeme odkrúcať, čo on zakrúti. A to bude sranda, to bude videjko, aké ešte nebolo. Lebo tento policajt, dobre, ten chuďak, čo nemá právne vzdelanie, tak to zamiešal a dal to preč. Ale prokuratúra, to bude niečo iné. Tá? A na to my máme špičkových právnikov, aby sme to odkrútili, čo oni zakrútia. V prípade, že sa rozhodnú to prekrútiť, zakrútiť a vyhodiť bod. Takže bude sranda ešte väčšia. No, tak vidíš, ako si v KDH pripravuje možno smer pre koalíciu, tak to ano, nevyšetríš. Áno, to... Potom by nebol nikto, že by... Lebo Figel, jak povedal, Fico iba sedel a podpisoval, či ak si to povedal? Áno, prikyvoval a podpisoval. No, tak to je dobrý koaličný partner, ne? Áno, prikyvuje a podpisuje. No. Tak povedal, hej, ak... Bude som vo vláde Figel, on bude prikyvovať, podpisoval, tak jak všetko. To, on má prax, Figel má prax prikyvovaní a podpisovaní. No, tak už má prax, takže čo, bude s Ficom, prikyvuje všetko, čo Fico povie, prikyve a podpíše. Áno, len zaplať. Áno, len zaplať a hotovo. No, daj mi plat, daj mi funkciu. Áno, tak tom, funkciu daj. Mám, áno, ja kde som mal funkciu v Európskej únii, zase tu budem mať funkciu a budem prikyvovať, podpisovať. Takto žijú títo hajzli. No. Prikyvujú, podpisujú a dojebajú všetko, celé Slovensko dojebané, Československo dojebané a takto rozbili Československo. No. Hajzli prikyvovali, podpisovali a dostávali platy, dostávali funkcie, dostávali výhody, no a prikyvovali, podpisovali a čert, potopa po mne, no, ale on sa má dobre. Z cudzých peňazí žijú, vieš, a majú stabilný plat, to nemajú tak, jak ty, ja, že musíme prežiť, tak makáme, robíme všetko možné a rozmýšľaš trikrát, či niečo kúpiš, nekúpiš, podpíšeš, nepodpíšeš, ja to zničí, nezničí, hej. Ale ty to hajzli. No, urobí, podpíše. Podpíše, odjebe celé polnospodárstvo, prepravíme trh pre ich výrobky. No. Oni majú dotované výrobky, my to budeme kupovať aj blázni tu. A naši ich zlikvidujú. Takže Roman Beňa ti nevyhovel, človeče. Ani nevypočul Figela. Áno, aspoň Figela mal vypočuť. No. Už si bol spokojnejší, aspoň prilatýnik v toho pýta. Prečo si to urobil, pán Figel? Prečo si tomu súhlasil? Takže takto, no dobre. Ideme dať odvolanie, alebo sťažnosť na prokuratúru a to bude sranda. To potom, lebo tentokrát to nebude takto ľahko, jak to tento pán major Beňa, že proste tam pičoviny je. No. On, tý prokurátor, musí to prešpekulovať a povykrúcať, poprekrúcať to musí. Odôvodniť, hej? Odôvodniť, prečo? Lebo tu není dostatočne odôvodnené toto zastavenie, podľa mňa. Ano. Ale kde z naše preukázanie sa nestal ten trestný čin, hej? No. Ale tak dneska, víš, majú prax policajti v pokrývaní. Áno, vyhadzovanie veci, no. Dobre, Mesiánko, tak ďakujem veľmi pekne za vašu asistenciu. Pán plukovník, poďte to už vypnúť, no. Ja už idem preč a je Rudo pôjde. No, môžete zhasnúť. No. Áno, lebo už je to OK. Dobre. Ďaká. Tu klobásu potom vám donesieme, aj slanina. Takže znaky sa ľúčim aj s Mesiánom Martinkom. Sme spravili priamy prenos, takže tak. Uvidíte. Dobre. Na YouTube. OK. Jak sa zdraví policajsky? Vojte zdraví, no. Dobre, ideme. Čest práci, soudružci. Čest práci, to bude ešte. Takže tak. Takže tak.
Thank you.